Tak, a toto je naša základňa. Vaša základňa. Aký má názov? Nijaký. Tajná základňa. Tajná základňa. Zatiaľ. Tam máme bunker. Bunker, kde sa žďubem do mláky? Tu si stačila prejsť. No tak ma vedú hociako. No, Počkej, máme ešte jeden. Toto je jeden. No musím nafilmovať, či je to základňa všetkých. Hlavný veliteľ. Hlavný Katka. S Katka. Marikou. áno. Katka s ním. S Marikou. Fajne. Máme tu aj zbraň. Oni sú. Zbranie, či čo? Som pomocník. Na napadnutie. A koho chcete vy tuto napadnúť? Béčkari. Bečka, oni sú nepriatelia? Áno, toto je Déčkarské. Ja som jedna Béčkarka. A ešte malý. A ešte ten malý. Roman. Takže ste riadne zamaskovaní, tu vás nikto nenájde, naozaj. Ešte jednu máme. No je to... Ale to je výhľad do mňa, ale tu už ty môžeš chodiť do vody. Ale Chod. našu ich. Kde máte obývačku, ukážte. Obývačka nie je zatiaľ. My sme skromní ľudia. To je to sedečko. No, Tam máme sedačku, tam ešte dáme toto prece na sedenie. no. A všetci sa tu zmestíte do tohto? Áno, ešte máme jednu a tá je väčšia. Ale, hej, ale tam tú našu chalani, tá bola už spravená. Poďte. No ja nejdem, kde? Áno. Nie je to ďaleko. Sa tu potknem ja s kamerou cez tieto potvočky. Čo si mi? Nie je to ďaleko. Ale Kiko. neukazujte to Bčkara. Aj, no, bože. To je Bčkar. A ja nič neukazujem, čo mám na kamere. To je len moje tajomstvo. Tuto musíte to. No tak, Kiko, tá lávka ma neudrží ani náhodou. Tá je bezpečnejšia. Oni sú maniaci, oni si myslia, že ja budem filmovať a aj podkýnať to zároveň. Samozrejme. Ja to musím stopnúť, lebo sa zabije.